Odroda Müller Thurgau, jedna z najrozšírenejších odrôd vôbec na Slovensku, ale aj v Malých Karpatoch. Odroda, ktorá je, dá sa povedať, stredne skoro rodiaca, s pekným, ušľachtilým ovocným buketom, pokiaľ je to víno dobre spracované. Tak preto sme to aj natočili, že bohatá úroda, kvalitné hrozno, vynikajúce víno, najmä na tú skoršiu spotrebu. Nie je to víno, ktoré by sa malo dlhodobo skladovať, alebo dá sa povedať, že archivovať, ale na tú bežnú spotrebu vynikajúce víno. Myslím si, že troška je momentálne opomínaná, ale všetko sa asi vráti. Nakoniec vidíte na tom videu nádherné hrozno, zapojený poraz, plné, zdravé, takže je sa na čo tešiť. Ďalšia odroda Merlot, na Slovensku menej známa odroda, ale veľmi populárna. Ľudia majú radi Merlot, pretože je to odroda, ktorá dáva veľmi pekné, jemné vína, ovocné, hoci nie s kabernetovým štychom, ale využíva sa tá jeho plnosť, tá jeho ovocnosť do tých najkvalitnejších zmesiek, alebo najkvalitnejších kupáží a kúve, ktoré sú na svete, a myslím, že aj na Slovensku má svoje miesto a má byť prečo pestovaná.